Zdravím vás, priatelia, a vítam vás pri ďalšom dieli na kanáli Peter My Drug Life. Moje meno je Peter a ja vás chcem pozvať so mnou na ďalšiu cestu, na ďalšiu, dúfam, príjemne strávenú polhodinku, takže ak máte záujem a baví vás práca vodiča, tak neváhajte, sadajte a startujeme. Momentálne idem s Hitrou, tam bol vyložiť, bol tam trošku zdržanie, také hodinové, pretože tam bolo veľa kamionov, takže valím, nasám do Albans, nie je nejakých 35-40 minút odtiaľto, to vlastne hneď vedľa M25-ky, je tam taká bioplynová elektráreň, je tam nakladať vlastne tie výlisky, ten vylisovaný odpad potravinový, tie suché pomy, alebo ako to nazvať. No a potom máme ešte dvakrát smeti do smetiska, do spalovne a potom domov! Takže ja ďakujem, že ste rozhodli stráviť čas a milo pozrieť si moje malé dielko, moje video, čo ma teda veľmi teší. Čas natáčania tohto videa máme 337 odberateľov, to je teda paráda, rastie nám domovaričky každým týždňom, čo som teda veľmi rád. Ale za to samozrejme patrí najväčšia vďaka vám, pretože bez vás by to bolo nič, by to bolo také prázdny kanál, takže je to vaša zásluha, takže ďakujem všetkým, ktorí sa rozhodli ten odber dať. Všetkým mojim odberateľom, podporovateľom, prispievateľom do komentárov, takisto. Nebudem ich menovať, pretože ich je veľa, ale všetkým ďakujem. Ako som hovoril, dneska pohodička. Také krátke roboty mi dávame, pretože idem domov, takže ja by som mohol skôr skončiť, teda dúfam, že to aj sa podarí. Aj keď ja teraz ráno som stratil, tam hovorím hodinu. Bola tam veľká kolona, veľa aut sa tam vlastne stretlo naraz v tej firme, takže som tam musel čakať, že to postupne všetko vyjať, že som vysýpal, videl som tam papier, plast, klasika, recyklovaný vlastne odpad. Teraz idem do tej elektrárne, tam už som bol nakladať, akože chodíme tam, ja už tam nebol dávno tak, ale ak bol som tam, robil som tam istým aj video, čo máme nejakú zápku dobehnúť. Tak veľa, môžem tam urobiť nejaké zábery, natočiť, ak budete chcieť. Som vám to ukázal. Je to, ja tam chodím rád, akože tam dobrá robota, pohodne sú tam aj tie nakladači, chalani, bude v kľude, žiadny stres, žiadny problém. Majú tam super záchody, musím povedať. Takže, rád tam chodí, je to dobrá robota. Sice je to trošku to smrdí, tie výdisky a tak to mi je to, ja akurát otvorím dvere a vysypem to. Zase na smetisku, tam sa to vlastne zmieša so smeťami obyčajnými a ide to do spalovne. Takisto, takže jednoduché likvidovanie tohto odpadu. To sa to vlastne vylisováva preto, že sa z toho berie tá šťava, alebo to povedať. Tam vlastne kvasí, vlastne vzniká plyn a je tam paroplynová elektráreň, takže kvôli tomuto sa vlastne zvážajú tie pomie, čo aj vydávate. Teraz to prišlo na Slovensko, myslím, že sa vlastne separuje plynský odpad, tak to je presne to. A my vlastne vozíme už tie vylisované tú suchú zmes, vlastne oni to odšťavia, dá sa povedať, a my vozíme ten zbytok potom už, čo už je na spálenie. Samozrejme, chodia tam aj cisterny, tí už sa potom berú ďalšie tie odpady, čo vznikajú pri výrobe takejto elektriny. Takže ale to my nevozíme tú cisternu, tam berú vlastne tu tie rôzne roztoky a tie odpadové vody a tak ďalej. Takže naša úloha je toto, že máme sklápače. Videl som nového DAFa, sa mi podarilo už stretnúť. Zatiaľ iba ako predvádzačku, pretože ťahali nejaký náves vlastne, nejaký pódium a tak ďalej, takže asi taká, robia nejaké predvádzacie show. Nejakým stále, s ktorým som ho stretal, išiel oproti, také to vypadá, ako je také fakt také moderné. Keď sa mi to celkom páči. Veľmi sa teším, akože už to bude, uvidím, keby sa mi podarilo do toho aj nazrieť, keby to niekto mal, nejaký Čech alebo Slovák na ceste, aby čo tu zase máte. 40-ka, tu je to väčšie táto križovatka pripchatá. Takže rád som sa o toho pozrel,
to vlastne vyriešili. Čo to bude za parádu. A klasika je to, že budú ponúkať samozrejme kamery na miesto zrkadiel, čo už dneska ponúkajú všetky automobilky. Myslím, že okrem Iveca to ešte nemá, neviem, čo oni nemajú v ponuke tiež. Ja to Mercedes, to Astro, taký trend, tak teraz všetky vlastne automobilky to ponúkajú, aby aj ich zákazníci, keby potom tak strašne túžili a bažili, aby ju ostali ukratení. Pretože je to samozrejme konkurencia. Jednoducho veľká, každý snaží toho zákazníka prilákať a dať mu to, čo potrebuje. Čo sa týka práce, tak musím povedať, že roboty je strašne veľa teraz, neviem čo sa deje, ale pribudlo veľa roboty. Už je toľko práce, že som videl dneska aj tu Cialta, vlastne čo predali naši robotu. Vlastne vyšpeditovali, tak už vozia to, čo vozíme my. Tu je cudzá firma, som to dneska videl. To je dobré, ale je robota, je stále lepšie, aký deň. No, čo sa týka trasy, tak idem vlastne po 25-ke na 20. V druhom zjazde idem dole, keď ste chceli vedieť. Vlastne je križovatka na jedničku a potom je 22. zjazd, tam zbehnem. A je to aj veľa diaľnice, je to dokonca aj z diaľnice vidieť. Taká, tam je nejaká farma a vedľa toho je táto elektrárne Parobinová. Takže tam chodíme. Ďalšie je aj tu dolu, vlastne kúsok zájem trojkorej križovatka, tak tam je tiež ďalšia, tam chodíme tiež. To sa volá West, toto je North. Takéto firmičky. Ono to väčšinou vozia chalani naši, čo robia na dennej, ako máme Delta, ktoré robia na dennej od rána do večera. Chodia potom domov, oni vozia tieto krátke točky. Ale ako som spomínal, keďže idem dneska, ja vám končím, mám posledný deň v práci. Takže vydal takúto robotu, aby som nemusel robiť dneska 13 alebo 15. A 15 už vlastne nemôžem, už som vyjazdený z 15, už mám iba 13 dní výkon, takže by som bol čím skôr doma. Myslím, že keď som išiel vlastne cez Oxford, tak to bola katastrofa, som tam 38 minút stratil, som vlastne postakoval, tam bola taká zápcha. M1 ukazuje hodinovú zápchu. Je nič nezvyčajné, ale šťastie, že tam nejdem. Včera bol pondelok a bolo to v pohode, ako celá doprava, čo som bol dosť prekvapený, akože nikde to nestalo. Ešte som vlastne dole do Londýna do Biffy a potom som išiel tajal do pojem 25-ky a všetko plynulé. Tuto trošku. Samozrejme M40, križovatky, tam som strátil možno minútku, to trošku vypchávalo, ale dobre. Dneska je to horšie, to je zo dňa na deň, človek nevybere. Tak priateľia, pokračujeme v našej ceste. Nejakých 10 minút, ale by som byť na mieste. Na ďalšom zjazde vlastne budeme schádzať dolu. Doprava dneska celkom v pohode. Trošku sa opačný smer vypchával, ale ako som to hovoril, tam to je normálne. Tam vlastne to kríženie M40 a M4, tam je pečne problém s tým. Strašne moc auto tam pripája z tej M40. Zapka to je v obidloch smeroch často. Ja som tam celkom dobrý, až dneska skončím teda čím skôr, lebo chcem ísť domov. Nechcem byť v práci. A viac, pokiaľ to nie je nutné, to poznáte všetci. Mám taký malý piatok. Mám, že to tam rýchlo pôjde, a tak na to zvyčajne trvá tých 25-30 minút a som naložený, akože na to takým JCBčkom hodom nakladá. Má také kope, vlastne vnútri vále, čo teda aj uvidíte. Ja si teraz som spravím kafe. Kým ma naloží. Čas a panujem naspäť. Je to dôvod, jak tam vlastne zídem z diaľnice, je tam okolo 2 km taká úzka cesta dosť. Dávať pozor, lebo jazdia tam aj iné autá, veľké nákladné, je tam vlastne nejaká betonáreň, alebo že tam je nejaký materiál tam vyrábajú, takže tam jazdia sklápače oproti. Musím dávať pozor. Mali za chvíľu aj dole, nejaké 2 km. Jasné, už je to tabula. Dobre, tak to už nemôžem predbíjať s tou dodávkou. Ten sa rozhodol, že pôjde 50 mil za hodinu. Už to musím vydržať ešte milu a ideme dolu. Tak malo aj posledné video veľký úspech, čo som veľmi rád, sa nám páčilo. Vykladiť tu si ako bolo toho.
som aj spomínal o tých Filipíncoch, čo vlastne jazdia. Mi to stále nejde do hlavy. To je ešte vlastne možné v dnešnej dobe, také vykoristovanie ľudí. Ale to si už urobte názor sami, no. To hovorí stále. Európska únia rieši všetko možné, len to, čo by mala, tak to nejako stále uniká. Malo, kedy včera, nehodu, zrazil som bažanta, vlastne vyletel mi z ľavej strany, len z kríkov, ale snažil sa akože pred kamionom preleteť preč, len tak, to zle zrátal, ale vedel, že ja idem 90, tak som ho trafil, bohužiaľ, bolo po ňom. Ja v tej rýchlosti, to bola sekunda, to bolo len chute doskať, tak sa čudujem, že mi nerozbil čelné auto, to bola riadna šupa. Stávať, vidím tu zvery, akože veľa je tu pozrážané okolo cesty. Máme teda tie výšok, ale aj vysoké je dosť jazvecov, strašne veľa tu je v Anglicku. To je stále nejaký jazvec niekde zrazený. Asi nespravíte nič, nemáte šancu, jednoducho nejako strnou vládu, alebo čo to akurát sa môžete vybúrať v takej rýchlosti. To sa je teda tomu zabrániť. Samozrejme, že úmyselne žiadne zvieratá nezrážam. Jednoducho mám rád. Možnosť tak sa vyhnem, ale hovorím, keď to bažam tu tak, on to si to zrátal. Ale slabé zrýchlenie. Je to tiež križovatka, keď človek dostane ten kruháč. To je vlastne McDonald na rohu. Odtiaľ kopec záhly ide. Vlastne pôjdeme ďalším zjazdom dolu. Až na firmu. Je zákaz jazdu na pani Valtáva, ale samozrejme, ja som tam díka, ja mám výnimku, pretože ja sem idem nakladať, to je dobrovoľná obsluha. Ja som povolený, ale vždycky, keď som čas prvýka po tom navigácii, tak ma ťahala všelijako možno, ale nie je tá ďalto. Ale som si to šancie pozrel na mape, kde to je. A som to našiel. Tak ona samozrejme sa ma snažila sa vyhnúť tomu, aby som teda to išiel, lebo je to kde je zákaz, pardon. V štíku to niekto ma spomína. Si Zuzanka v práci. To je tá úzka cesta, ak som spomínal. Ešte nejaký kilometr a po pravej strane bude tá firma. Okay, tu asi nemohli urobiť určitejšiu cestu, lebo sú to obrovské skalné priepasy po priceste, kdy ju o pol metra rozšírili. No máme 9. novembra dnes, takže za nejaký mesiac alebo 5 týždňov budú aj Vianoce. To ušlo jak voda tento rok. Zatiaľ tovar v obchodoch je, tak uvidíme, ako sa to bude vyvíjať tá situácia, či sa ľudia zbláznia a spanikária, či to vykúpia alebo nie, uvidíme. Aj pohodné hmoty sú, to je teda základ. Sa to chvála Bohu, konečne dalo do normálu tá situácia s tým palivom. To bolo fakt nenormálne. Ja dúfam, že to už nebude tak skoro opakovať. Tak ono prídem, aká je vlastne, aké sú ceny. Som aj spomínal v videu, vlastne ja to tankoval 1,52 za liter nafty, takže priadne vyskočila hore. Som počul správa, že vlastne aj plyn. Čakali, že Rusko zvýši ťažbu, ale zatiaľ sa nič také nekoná, takže ceny nám úspešne rastú stále plynu, neviem kam to až tu na nejakých absurdných výšek. No, prichádzame do areálu, idem na váhu. Počkám, kým ma chalani odvážia vlastne a tam naľavo do tej bielej brány pôjdem a tam budem nakladať.
No, takže to spôsobené tým, že vlastne všetci len strašne silou mocou chcú pozavírať uhlové elektrárne, ale nikto to nedomyslel, že aký to bude mať dopad na tieto energie a toto všetko. A už je to tu, pozavírali Nemci uhlové elektrárne, ale z toho vznikla táto kríza energetická. Není energie, pretože zavreli tie elektrárne a to isté nakázali každému členskému štátu. Tak to iba, to máme akože dôsledok, ale akože to je krásna myšlienka, že každý všetci bude mať elektrické auta, ale kde ich budeme nabíjať, neviem. Že to, je toto len následok takých rozhodnutí, jednoducho chaotických a zbrklých, to je môj názor. Podľa mňa najčistejšia energia je z jadra. Ale čo chceme, keď u nás není schopný za 30 rokov dostávať ani tie mochovce, čo dostávajú. Furt tam je nejaký problém, furt sa to predražuje. Každý by si chcel nabíjať autíčko z elektriky, ale neviem, kde tú elektriku chce ubrať, akože podľa mňa to je úplne absurdný nezmysel. Celá táto elektromobilita, nie je to premyslené. No ja si zapíšem kilometre. Chalani odvážia, kde si ma všimnú. Možno tam práve niekoho nakladá vnútri, lebo chodí sem tiež dosť aut. Máme teda cisterien. Ja vám tu rozprávam celý čas a nemám mikrofón, no dúfam, že teraz to bude lepšie. Takže uvidím, koľko to budem čakať, ale dúfam, že dlho nie. Už ide volákdo. Taká pani, som to ešte nevidel. Vie čo, to robí taký mladý chalan z Rumunska. Mi dáva aj papiere. Tu pani tu vidím prvýkrát. A vlastne nahodím moju váhu teraz čistú, potom keď naložím, tak pôjdem tuto napravo, na výstupnú váhu, pojem tam do tej budky zelenej a vlastne mi to vytlačí. Dá mi také dva papiere, jeden odozdám na tej vykládke, to budem vykladať a druhý si nechám ja. Tu máme vlastne mi doklad o preprave a to sa bude vlastne môcť posielať zákazníkovi ako fakturácia, aby nám sa platili prepravu. Takže jednoduché ako facka, žiadne nejaké dodacie listy alebo CMR, alebo niečo podobné, nič, tak to budú vážne listky. Vlastne keď jazdíme iné, tak máme len také maličké, také, jak z autobusu zo strojčeka také lístočky. To vlastne slúži ako doklad o preprave. Vždycky navratníci tam porazia, napíšu čistú váhu a oni to väčšinou, tie firmy to vážia ešte aj sami, to prevažujú. Aby to všetko sedelo. Akurát keď ja jazdím s madracmi, tak tam iba idem prvýkrát na váhu, potom už automaticky oni si vyrátajú hmotnosť. To je dobré, lebo tam je to hrozná tá firma, tam zle ide na tú váhu. Tam musí cúvať do cesty, také nepraktické troška. No čo, priateľe, otvárajte tú rampu. Čas beží. Po 10. keby o 10. vypadnem, to by bol plne ideálne. Aby som mohol mať okolo nejakej 4. Fajront. Čo by bolo teda super. Ja si musím otvoriť okno, slnečko páli cez to sklo. Tak ak by nás zaujímala teplota, tak máme 14 stupňov. No. A to, že je 9. november, tak celkom fajn. Bolo jeden alebo dva dní, bolo tak, že bolo ráno 3 stupňa alebo prízemný mráz. Ale inak akože takto 10 stupňov ráno a 12-13 cez deň. Čo je teda dobré, malo by takto vydržať. Ja moc zimu nemám rád, teda osobne, nejaké mínusové teploty. Ej, radšej takto. Je tam tuším nejaké auto. Takže počkáme. A nie. Ale ani čo si vezú s nakladačom. Nejakú pumpu, či čo to je, či piesť hydraulicky. Tento vlastne nakladač a bude aj nakladať toto ECBčko.
Ukazuje, že by som trošku cúval, aby im bránu zavrel, im je zima asi. A tá brána je vlastne na fotobunku. Priatelia, naložené. 22 600 kg. My tam dneska nahádzali. Takže môžem vyraziť veselo na smetisko. Je vlastne pri Slave. Taká skládka. Tam to vysypem. Také, ale tam to zmiešajú s iným odpadom a dá sa to potom bude viesť do spalovne. Je to vlastne to odpad obsahuje aj kopec plastov vlastne z tých sáčkov a z tých tašiek igelitových alebo vreciek, čo sa nám dáva na kuchynský odpad, takže to je všetko tam na kúsky natrhané. Takže to ide preto do spalovne, nedá sa s tým robiť nič iné. Keby to dali na kopu uhni, tak to trvá 5000 rokov, kým to znie ten plast. Takže sa to spáli a zase sa to použije na výrobu elektrické energie. Ešte mi hovoril ten chalanko, že majú problém s bránou, lebo že im tam niekto bránu nabúral. Nejaký odborník nadával, čakajú na servis, tak mi to tak všetko otváral. Myslím, že by ho ťa aj cúvať. Ale nakoniec sa to podarilo, všetko šťastlivo. No, priatelia, ja nerad ťahám politiku sem alebo tak, viete, na môj kanál, ale musím sa akože vyjadriť k tej veci, čo sa stalo na tom Slovensku, v tom Lidli, tých Pešťanoch. Akože nech sa na mňa nikto nehnevá, ale za to, že niekto nemá rúško, aby na neho akože naskákali policajti a len tak ho zmlátili. To je si myslím akože za čiaru. Ani mi nikto nehovorí, že to je normálne, alebo ľudia, ktorí to vlastne že schválujú, že mali im ešte viac naložiť. Ja, nehovorí sa na mňa, je to môj názor, ale podľa mňa to je moc. Poviem to tak, jak si to myslím. To je fakt, človek aby potom čakal čo, že vás pri cestnej kontrole len tak zmlátia, akože za to, že ja neviem, nebudete mať vodičák zrovna pri sebe, alebo čo. A to nie je normálne, keď si to ľudia uvedomia. To ja si neviem predstaviť tu v Anglicku, že keď aj boli povinné rúška, že aj keď som si ho zabudol dať, alebo čo, že by ma nikto nejak zmlátil, alebo ja neviem, to je podľa mňa to je úplne chore až. To už je, ty čo? Takže to som chcel k tomu povedať, akože ja viete, že sa vyhýbam takýmto témam, ako nechcem tam aj kanál, ktorá sa týka tohto korona šialenstva, ale na to som musel reagovať, pretože akože na to fakt úplne som neveril vlastným očiam, keď som videl, akože dobre, odlec od toho, že tí ľudia dobre tam nech tam robili, čo robili jednoducho, ale nikto na tých policajtov nezautočil prvý, ako oni tvrdia. To je úplne výmysel a nechápem, ako to začali, oni chcú ísť teraz súdiť, akože za jaký útok, keď tam bol úplne zreteľné, že tí policajti ich napadli prvý. A stojím si za tým. Podľa mňa to nebol žiadny profesionálny zákrok, to bol totálne amatérsky, agresívny, hulvácky, bitkársky zákrok, nič viac. Vás chcem nevyžiť, ak si to pozrite, ako odporúčam si to pozrieť, to video. Stále sa všetci akože ohrazujú tým, že treba dodržiavať opatrenia a očkovať sa, neviem čo, ktoré, koľké krajiny, dneska som to zrovna počul, Dánsko, za najviac zaočkovaná krajina Európskej únie a znova ide tiež zavádzať COVID pasy, lebo im tam rastú čísla, tak podľa mi povedzte, kde je pravda. Nefunguje to žiadne rúška a kraviny. To si treba uvedomiť. Sa tak nechať jednoducho mlátiť od policajtov vo vlastnej krajine, to je úplne, ja neviem, či to niekomu príde normálne, alebo ako si myslíš, že to je fajn. Není to fajn. No, dobre, týmto by som to ukončil, ja som svoj názor povedal, takže môžete mi povedať svoj názor kľudne vy v komentároch, aj keď teda možno bude iný, ale tak každý máme svoj názor. Aby som sa vrátil k práci, takže ideme na N25-ku, sa napojíme teraz. Mám to nejakú pol hodinu, všetko dobre pôjde, ak to nebude zapchaté. Pol hodinu, 35 minút a mal by som tam byť. Vysypem to a idem na smeti, skovalím na smeti. Je to úplne parádna robota s tým novým návesom, ja si to fakt neviem inakváliť. Je radosť robiť. Všetko krásne funguje, strecha, všetko. Čelo vysúvacie. Paráda.
sa teším pre nesmierne na to nové auto, keď konečne sa odočkám a dožijem. A bude tiež. Ale bol teraz šéf môj s mojím autom a akože musím povedať, ako našiel, tak ho aj odozdal, akože auto som mal čisté, všetko, akože nebolo nič, že... Pretože ja sa vyzúvam vnútri a nechodí mi to pánka do kabíny, on sa nevyzúval, ale bolo všetko poumývané, akože tak hovorím, jak som to nechal, tak som si našiel. Takže super, tak to mám rád. Ja takisto, keď som jazdil alebo jazdím s niečím druhým autom, tak takisto v nejakom stave ho nájdem, takom ho odozdám. Jednoducho upracujem si po sebe, utrem po sebe, niečo spravím, nejaké nepovedal, nebože rozlejem kávu alebo čo všetko je v takom stave, ako som to dostal. Ja mám to rád, keď niekto jazdí na mojom aute a nechá po sebe brajgel taký, že jak sopravé decko. Po dverách papiere, napchaté plechovice prázdne, od Red Bullov, odšliakých nápojov, pooblievaná palubovka od kávy, špinavé všetko, ako to nemám rád. No, takže N25 a svištíme. Viem, že vlastne od križovatky od M1 je to nejaká pol hodina. Keď je všetko v poriadku, takže ja na križovatku mám nejakých 5 minút. 35 minút, aby som tam byť, ak sa nič nestane. A na výkladke dojde väčšinou rýchlo. Je otázka 10 minút, čo tam vlastne len sú, nevysypem to, idem preč. Tam, len, tam už aj viem miesto, kam to sypem, tam nepotrebujem nikoho, aby niečo mi tam pomáhal. Akurát niekedy sú tam auta a oni tam vozia odpad, vlastne kontajnery. A je tam taká partia robošov, to vlastne preberajú, už vyťahujú z toho drevo alebo nejakú oceľ, takže triedia trochu ešte. Takže tí majú prednosť, tí idú prvý, ale ináč, môžem, väčšinou tam ide rýchlo. Akurát tam chodí veľa práca, takisto na tej váhe, bleskovka, dám mu papier. Idem vysypať, prídem naspäť, on mi dá papier a to je celé. Ešte musím staviť aj na naftu. Mohol som ísť známym, ale ja tam hovorím, nerad chodím. Stavím sa v Kolumbruku, tam je tiež BPčka. Tam je to dobre, tam netreba ani dávať kartu dopredu na tankovanie. Na tankujem, idem zaplatiť potom. Tak mi nás tam aj poznajú, pretože naša firma mi tam tankuje akože často. Vlastne hneď oproti je spalovňa, takže mám to po ceste. Pôjdem tam na naftu. Vieš, majú tam fantastické koláče také čokoládové, tie skupujem občas, sú úžasné, ešte sú teplé, koľkokrát oni tam pečú, majú tam tú pekárničku. Jako to je poláda s takou dobrou kávou. A ráda. Dobre, priateľe moji, ja by som to dnešné dobrodružstvo ukončil. Ak ste vydrali teda až sem, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Očakávam vaše reakcie, vaše názory do komentov na to, čo som tu povedal. Takže bol by som rád, keď sa vyjadríte. No, ďakujem vám pekne za vašu pozornosť, prajem všetko dobré, šťastný návrat z každej vašej cesty. Tak sa šťastlivo vrátite domov, v poriadku, pretože vidíte sami, čo sa na tých cestách deje, dávajte si pozor. No a budem sa tešiť s vami. Dovidenia a do počutia o týždeň, tak sa majte pekne, zdraví vás Peter Skala, nové Drag Life. Čaute.